Presne o týždeň tu máme Veľkú noc a mnohí z nás sa už v rámci tohto ročných možností pripravujú na tieto sviatky. Udené vajíčka a rôzne syry. Aj zemiakový šalát? Musí byť. Áno, rôzne zajíčky a vietvičky. Ja sa snažím to tak, aby to jaro prišlo i domů, takže určite jo. A dievčata už kraslice kreslili, takže snažíme sa, aby sme to mieli pekné veľkonočné. A presne toto si povedali aj na oddelení kultúry v Žarnovici a pripravili pre obyvateľov veľkonočnú výzdobu v podobe skoro trojmetrového veľkonočného vajca. Tak prvotná myšlienka veľkonočného vajca vyšla odo mňa. Išlo o to priniesť do Žarnovice zase niečo nové, nejakú novú možno atrakciu, niečo, čo priláka pohľady, keďže sme obmedzení celkovými obmedzeniami a kultúra nemá veľmi možnosť sa nejako prezentovať, tak sme chceli priniesť niečo také zaujímavé, niečo iné, čo nie je v okolitých obciach alebo mestách. V piatok do obeda 5 chlapov aj za asistencie mestskej polície mali čo robiť, aby obrie vajce dostali z vestibulu kultúrneho domu na prívez auta. No a nasledovala opatrná jazda mestom až pred mestský úrad. Konštrukciu na vajce mi robil kolega z úradu, pán Jarko Ceglery, ktorý je veľmi šikovný, ktorý sa musel popasovať s môjim nápadom, s môjim výmyslom, ale poňal to veľmi, veľmi kreatívne, veľmi krásne, za čo mu veľmi pekne ďakujem. No a už keď začala samotná tvorba na vajíčku, tak sme spojili hlavy s kolegami z kultúry a už každý pridal do toho niečo svoje, nejaký ten svoj nápad. Obrie vajce bude teraz najbližšie dni priťahovať zraky na námestí pred mestským úradom. Autori nezabudli ani na veľkonočné prianie a od pondelka trojmetrové vajce by malo dokonca každý večer svietiť.